Som naozaj veľmi rád, že tu mám veľmi inteligentnú a pomerne umelú kolegyňu, ktorá množstvo vecí povie za mňa. Volá sa Luisa, tak nech sa páči. Vladko, ďakujem ti za slovo. Viem, že sa ti nechcelo učiť sa celý tento text na spameť, tak ti s tým rada pomôžem. Ja som Luisa a vítam vás na tomto podujatí v mene umalej inteligencie. Mám tú čest poďakovať partnerom Európskej noci výskumníkov 2023, vďaka ktorým máme možnosť tu všetci byť. Európska noc výskumníkov 2023 je finančne podporená z programu Európskej únie na podporu výskumu a inovácií Horizont Európa a zo so zdrojov Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Za podporu ďakujeme aj partnerom podujatia, generálnemu partnerovi Československej obchodnej banke a partnerom Ministerstvu investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, Slovenskej inovačnej a energetickej agentúre. Slovenskej elektrizačnej prenosovej sústave, spoločnosti Pepko, nadácii KIA, spoločnosti Accentures, úradu vlády Slovenskej republiky, nadácii SPP, AP Slovensko, nadácii SED, Slovak Business Agency, nadácii EPH, spoločnosti GGE, vodohospodárskej výstavbe, spoločnosti Via Pribina, spoločnosti Autokont, bratislavskému samozprávnemu kraju, hlavnému mestu Bratislava, ako aj hlavnému technologickému partnerovi spoločnosti Kvant. Ceny do súťaží venovala spoločnosť GGE časopis Zázračná planéta, vydavateľstvo Tatran a vydavateľstvo Premedia. Ďakujeme našim partnerom za finančnú a materiálnu pomoc a v prípade, že by ste mali záujem prispieť mi na vlasy, kontakt na mňa nájdete u organizátorov. Ale vráťme sa teraz k oficiálnemu otvoreniu a tým, ktorým chceme menovite poďakovať za podporu. Nad podujatím prevzala záštitu prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová a predseda vlády Slovenskej republiky Ľudovít Ódor. Podujatie sa koná pod záštitou predsedu Bratislavského samozprávneho kraja Juraja Drobu a primátora hlavného mesta Bratislavy Matúša Vala. A keďže vám má umelá inteligencia uľahčovať život, chcem vám pripomenúť, na akom podujatí sa nachádzate. Projekt Európska noc výskumníkov vznikol z iniciatívy Európskej komisie.